Nakoniec vypadáva až von. Tamto ešte sa snaží celé organizovať Viljoen, jeho center dovnútra. Cítil za sebou Viljoena, Šinský ide po tejto lopte, Hubina trošku zaváhal. Šinský, Pagáč to urobil veľmi dobre, ale len svojim postavením, rozohrávkou však to dopadlo katastrofálne a nájazd na Keresteša goloval Láni. Jednoducho do pokutového územia, obrovská šanca a je z toho gól. Veľmi pekný Kerestešov výkop. Šinský využil svoju výšku a mierí do príležitosti, môže vyrovnať. Hubina trpezlivo. Halanda dostal loptu na hranicu pokutového územia, vypálil už potom, ako sa dostal dovnútra. Halanda jednoducho Šmídovi, ten dostal sa do pozície, od ktorej môže vypáliť. A keď si to dovolil po prerušení hry, tak si to dovoluje aj teraz. Nechal veľa priestoru Štibránimu, ten on odcentroval na pravú stranu pre Halandu. Už je v 16-ke. Lopta odvrátená. Ešte je tam aktívny Matušík. Ďalší strelecký pokus a tento už zapadol za chrbát. Ďalšia rodiaca sa príležitosť a v nej Alex Schubert aj s odopnutou kapitánskou páskou z rúk. Dopredu Sobolovskému môže vyskúšať streľbu, ale pravdepodobne bude premýšľať nad centrovaným pokusom. Dával to na zadnú žrť, ktorú otvoril doslova hry. Žovčák predĺžil to Lukáčovi, ten môže vyzvať z ľavej strany Sobolovského, aj tak urobil. A posledná štandardná situácia z kopačky Denisa Žovčáka, ktorý takto vystrašil v bránke brankára Srnca. Už to mohlo zapadnúť do bránky, tak ešte